Linka, malinko, ofenzívny. Prečo nosí svoje tričko? To nemôžem ani sám seba propagovať? Ne. Hej? Nemôže. OK, cool, lídek. Spravila, pozerala YouTube, že čo a ako a potom o tom spravila video a tvárila sa, že všetko pozná. Grete, čo vôbec nepozná a nie je jej blízke. A potom hneď išla o tom natáčať video. Chcela sú, ale že tie videá sú nezábavné alebo aspoň stáv. Asi aj my na YouTube musíme robiť niečo poriadne, keďže v televízii nie sú v poslednej dobe žiadne normálne veci, ha? No? OK. Povedala to nejakým štýlom, že Prosvalo. Do schránky mi ľudia dávajú veci, lebo zistili, kde bývam, tak mi tam dávajú nejaké milé pošty, odkazy, pár darčekov mi tam dali. Aj keď ma o to niekto poprosí a chcem vyhovieť fanúšikom. Upetka, aby si vedela, ako vyzerá list, tak vyzerá nejako takto. A teraz prísť úrad pre kopírovanie, dať mi puta a odviesť ma do väzenia.